30 mi spude celý. Ono myslel ako chleb je mu to dnes a on povedal, že ešte celý spude. Ten dobrý bol, čo bez nohy ide do Prahy, to si už hovoril. Bez nohy do Prahy. A to ten, že príde ako znak, no ako do reštaurácie, specha ako jeden a pýta si debuše. Ešte debuše. Po nápoj, čo bol, aký bolo vo firme, nevieš. To mu naral polku, počíval mu tam naral, ne. No a on príde, ne. Chce debuše, nesilo moc, ne. Ta sa čaši nevie, čo to je, išiel za roh, išiel tam mu do pohára, ne. Donesem mu vypije. Dobre to bylo, ešte jeden pohár. Tak možno už nemám sa, idem za vedúci, taká vec, že chce také debuše, sa robčí, čo tam ešte taký do pohára. Vyšikaj vedúci, ne. Donesem mu vypije. Dobre to bylo, ešte jeden pohár. Co píta, ne, sa hovorí do piči. A vedúci moc nemá, ja moc nemám, tak idem do kuchyne, bo tu už nikto na okolí nie je. Idem do kuchyne, tam kuchárky, ne. A ona hovorí, môže byť aj krámy? Krámy mám. A môže, dal na ne, až tam máme, ne, a on vypije, ne. No vidíte, to nebylo debuše, ostatné byli šťanky. Šťanky, ne. Ale nepocítila, až potom šťanky, ne. Tebe tam nedali dačo, takú debušu. Nie do toho. Ja to si zrobil doma. To je 3 v 1. 3 v 1? To len 20 cm tu stojí. No, to dobré. Když som myslel, že 25, bo 5 cm už som nemal navyše. Ne. Som nazbieral samé jedničky, som pomenil hore, dole do piči samé jedničky. 60, 59 jedničiek. Keď budem mať plnú krabicu, a mám krabicu takú oranži. No oranži, jak to bola, litrová krabica, čo máš 100%, typu určite. Tam na ruce mám pokr. Keď toto nazbieráš, ty roky budú patriť. Po 20 hodín v rukách máš jedničky, čo má 20 cm, ďalej každý deň 20 cm. Keď si rozbieral, to máš 20 eur, ne? Pohode. Nemáte kamarátu taký, nepíšeš ešte? Doma som. Piano, vygradio. Antena, medená. Ale baví. Už chrčí. Ale aspoň ide. Zima ide zima, bo chrčí. Ja, on sa príde. To zasmínam tu, čo tu mám? Cigaretky, veľký páči naše. Ale znači dostajem na ústa, bávam, potom dostajem do piči. Tých harpečky do piči. A nezbieraj. Poďa sa mi tak ľúto, to z čoho môže byť do piči? Neviem, na ktorej ruke to. Neviem. Víš to aj tu už. Nepožívaš Či som sa nepodal tomu, čo má také, tiež má také ruky, také vraskavené, či ako má. Ne, môže byť. Podávanie rúk na sebe. Nie. Vyššie by som bicykloval, mám keľo roky som sa nebicykloval. Ja som mal, kolobežku som mal. Keľokrát bola zvaraná, a hlavne toto kormaň so s tým, veď. Furt mi zvarali, No, pekla boli. Ale išla furt. Také kolobežky som aj našiel, lebo. Také som sa hral, Angličák, a to som tiež aj našiel, ne? A som sa s nimi furt hral. Guličky, dojamky. V škole Cčka o stenu, to má bližšie bere. Poznáš Cčka, ne? Ešte Boris, aj teraz bol, ne? Čo ešte takto? Nemáš doma kávu? Ne, ja nepijem. Ale nie, ty dáš takú drogu, ne? Ja nemám. Ty kávu. Čo máš, foťák? Aj ide? To, už ne. Nemáš film, ne? No. Ja vybil sa do tých 2. Jo, ja som mal dobrý foťák, vážne. Olympus. To je Samsung. No značkový, ne? Puma, Adidas, Nike, Samsung, Kalex, kokočiny máš. Dobre také. Všetky značky, ne? To je čo? Lacoste. Krokodila hovorí. Jo. Lacoste. Doma mám košelu, vieš akú? Ver? Versace. Ale sivá, vieš, taká fajná, hrubá. Ešte vzadu, jak máš túto košelu, tu vzadu vnúka, taká našivka je Versace. Lev, ako na gombiku, lev. Nič to Versace, ne? Anglická mi kamarát donesla. Aj? Už malá mu bola. Nič. Je dobré, bavne. Jeden gombik tu už chýba, bo sa mi odjebal, musím dať nájsť, taký tam našli. Fajná hruba, na zimu dobrá je. Nekúri nikto, a na zastávke nie je nikto, jak pozerám, už aj 9 hodín.
co tam burger jako cigaretu mal zpívat, ale to je pokrucený. Co ještě v životě neviděl, vole. Tak točený šeli, jak máme, ale ta voňavý, vieš. No, Ale to nedá nikomu takový, to je také rarice, to je